Já už jsem reformet, já už nikomu nenadávám. Já mám všetci hrát. Já jsem, já, moje druhé jméno je, je Slněčko. A few moments later. Jeb na to. Kokot! Objem pojebaný! Ty jsi retard! To je neskutečné, jaký jsi ty kokot! Dobrá, máme helikopteru, máme helikopteru. Nie, ty blbeček pojebány. Čo máš na zbraň, ukáž? Tak tebe jebe, to ty tu raš s týmto, ty kokotko, jeblí. Ja tu behám do piče s hovnami. No ja, to jasné, už ani sa nečítam, že máte také fragy, vy debilci. Ja tu hrám normálne týho s kartáčom na meso, nejakým ryžákom normálne. No je ryžák. A on tu má gulomety. Do piče. Sme kde? Chcel by som doma aj hrať, chalani. Dá sa? Dobrým na Filipa. To je paráda. Spavnúť sa a zomrieť. To je jeba. Bavím sa. Čo si zajebal? Kámo, zahraj si Shade Hnev Andelu. Staršia hra, ale ja som pritom strávil v tvojom veku hodiny. Čo tým kurva myslíš v tvojom veku? Do toho keby najviepšie horkú čokoládu, tak je to topka. Čo je toto za ovocie? To je nejaká černica mrazená. Černica? Čo to je za název? Černica je, vieš čo? Jak malina, ale je čierna. Neviem, ako sa volá u vás. Čo? Ostružina? Čo to kurva je? Ostružina! To je kokot. To si vymyslel, to nie je pravda, že nie. Ostružina. Idem nazbierať ostružiny. Kokot. To je pičovina. To tak nemôže byť, ukáž mi to, to tak není. Ostružina. Fakt, ty kokot. Ostružina čer... Počkaj, ostružina je po slovensky? Čo ti jebe? A černica je čo teda? Černica a nájde mi Rumunsko a ostružinu. Černice.